to sa mi vôbec nepáčil. A potom som ho viackrát počúval a potom sa mi páčil. A potom som sa čudoval, prečo sa mi nepáčil. Už preto sa mi nepáčil v spočiatku, lebo tie ušká sa otvárajú pre takúto hudbu. A tak preto treba veľmi skoro počúvať takúto hudbu. Viete, ja mám vnúčku, ktorá chodí teraz vo Francúzsku do štvrtáčka, no a ja som si z týchto svetových výskumov rozobral ponaučení. Tak som si povedal, oni sú múdrejší ako ja. Už tak skúsim to s tou mojou malou Dianou. Viete čo, boli sme vo Slovenskej filharmonii hrali Verdiho Requiem. Ona mala celý s mlíčkom, sedeli sme v prvom rade a pila. Slúkala, počúvala Verdiho, áno. No a teda moji kolegovia sa na mňa dívali, hovorili si, tak ten Verdi, ten sa zbláznil. Ten zobral také malé decko na koncert, však to je hodina a pol bez prestávky, dvere zavreté. Keby sa tá moja Diana bola rozplakala, tak mal by som veľký problém. Ale ona sa nerozplakala. Pila mlieko, počúvala Verdiho, potom som ju hrával na ďalšie koncerty a tak ďalej. Muzikantka nebude, sluch hudobný nemá, má talent na reči. Sluch hudobný nemá, mne to ale vôbec nevadí, má rada hudbu, pretože od detstva ju počúvala, no a tak to je teda veľmi dôležité. No a teraz spomeniem teda pedagógovia na prvom stupni moju fantastickú šancu odhadnúť u týchto malých detí, aké majú sklony. Či pekne kreslí, či to bude športovec, druhý Messi, či to bude, ja neviem, proste matematik, fyzik, alebo teda tam sa to ukazuje. Hovorí sa tomu inklinácie, teda sklony, ktoré sa prejavujú už malých detí. A spomínam to, preto bol chvíľu sa zastavíme pri takom malom zázraku a ten sa volá Wolfgang Amadeus Mozart. Tým prvým zázrakom je to, že sme si uchovali slovenčinu. A teda ešte skôr, než mi o Mozartovi hovorím, vám položím takú otázku. Čo je pre nás dôležitejšie? Mať jazyk alebo územie? No tak najlepšie je mať aj jazyk aj územie. Ale napríklad Kurdi. Zoberte si takých Kurdov, majú jazyk, majú kultúru, nemajú územie. Zoberte si Židov. V 77. boli teda vyhnaní z Izraela. Rímske vojska robili nebozadne, zničili dom Boží, teda, a Židia sa rozprchli, 2000 rokov žili v diaspore, rozptýlení, ale uchovali si svoju identitu. Prečo? Mali písmo, to je jedna veľká vec, a mali jazyk, mali hebrejčinu, no? Takže tento jazyk ich udržal pri živote. A Slovanov tiež, pretože tiež boli ohrozovaní maďarizáciou, ale uchovali si svoju národnú identitu. No a teraz tomu Mozartovi ďalší zázrak. Mal 4 roky, keď začal písať hudbu. 6 rokov mal, keď napísal prvú operu. 11-ročný bol kapelmajster v katedrále Salzburskej. Žil len 36 rokov. Napísal vyše 700 diel. Keby ste to mali opísať, deti, tak by ste mali robotu na jeden dlhý ľudský život. No a teraz vypočíme ďalší zázrak, znejúci. Bude to od skladba 8-ročného Mozarta Ave Verum Corpus. Veľmi často znie aj bude znieť v našich postoloch.